V júli prechádza mestská doprava na tzv. letný režim. Každoročne počas letných prázdnin dochádza pri školských spojoch i k úprave, no tento rok sa zmeny týkajú aj týchto liniek. Upravujú sa trasy liniek 11 Tierchovska Rúrky, 22 Teriakovce Šidlovec, 36 Trojica Počalgovíkom, 42 Borkut Hviezna, 44 Solivar Veľká Pošta. Rušia sa linky 34S a 36A, ktoré sú nahradené linkami 13, 22 a 36. Novozriadené sú linky 13 a 30. Podrobné informácie o odchodoch spojov liniek MHD nájdete na internetovej stránke dopravného podniku, zastávkových cestovných poriadkoch a v knižnom vydaní prázdninového linkového cestovného poriadku, ktorý si môžete zakúpiť v predajniach cestovných lístkov na Weberovej ulici, v podchode pri železničnej stanici, v nákupnom stredisku Opal a v nákupnom stredisku Družba.